Poďme na to, ty kokot. Nič sa nestalo medzi nami. Svizi ma invite. Ty kokot, toto bude pretlak ako blázen. A to dobre chudí, to je bobiči. To je strašne dobre. Inferno, ty kokot! Dvormení tečka. Najlepšia mapa na CSGO DAS 2? Hej no. Tečka. Tečka sme, no jasné. Chceš? Čo sa vtieraš, Bajo? To kto sem hodil tento flash pojebaný? Ty skurvenec! Rolo! To nemáš nejak na mape. Vlastne mi jebol flash, chápeš? Je to viska? Takže piješ whisky aj ty, tak aj Svizo si dá whisky. Ja mám whisky, Svizo bude mať whisky. Ja si kúpim. Ale nebude mať whisky, ani whisky. Máš tu nejaký kamarátov, Žolo? No málo. Ja mám 35, 2 hečka som dostal. Ste na banáne už? Prešli? CT. No. Neprešli mňa, či si. Dobre, no. Niekde, no. Pekne, takže je baráčiku. Poď sa Aj naľavo. Je to zabí. Toto bude ako halúz, no, na tóra. Autem je. Ty neprešiel. Nám ide jeden, no. Ale chodí do piče. Na modrý mŕtvy. Jako jebe ti? Tak sorry kurva, tak vidím tady smoke a nikdo vyskakoval se dál. Hlášim banána. Ale do piče, skurvenej! Taká pičovina hra. Do chrbáta nás troch zajebe, ty kokot. Rozdal jsem ti přesně 4 damage. 4 v jednom jsem ti dal. Však to nevadí. Ide o to, že si mi dal vôbec ten damage, chápeš? Vôbec normálne vybieha, chlapci, ešte poviem, že zabil som ho na modrej a ty normálne ma jebneš, chápeš? To keby máš vypo a trafíš ma, tak čo by si mi povedal? Že ak som ti dal len jeden hit. Ty jsi mi dal 39, ty jsi mi dal 39 a na tebe 4 kuchy. A midu. A červen. V baráku má 19, ty kokot. A ešte jeden dome v skine. Brútočký prízrak. Jeden má 19. Išiel si do piesku veľkého. Každý chodí do piesku hečko, tak ho máte. Je tam? No, to. Bude v piesku? Máš hečko? No idem to tam hodiť. Na modrej, Vipo. Není to. Pojď tam. Budem mi nerašoval. Zabite ho na tej modrej už. A on je kde tam zakepený? A to nejde o to, ten tvoje kokot jebli, tento Rolo je priebaný proste. Čo ti jebe? Navysil, ty kokot. Čo má za fotku? To si hodím hneď pozrieť. Kto je kurva Rolo? Napravo je Bajo, nie? Kde? V piesku. Si retard? Toho nie. Žolo, ja by som ťa zabil najradšej. Pekne chlapci, no. No na modrej bol jeden. Pekne Bajo, pekne. Žolo, neho. To si mohol aspoň bombu zobrať, že? Poď. Myšťalo. Naľavo, na modrej. Na modrej. Dozad. Normálne proběh banán. Dvaja z banánu a jeden je za nami, chlapci, dobre no. Tak asi nič, Rado dík. Ty kurva, mám nervy. Oni asi vedia, čo? To je jasný, že o tebe vedí. Tak ja som prešiel cez ten min, ma videl ten výpkar. Boha, mám nervy ako kot. Toto si, ježišmaria, to skurvené CSko. Dobre, zoberiem si Deagle. Dobre, poďme aspoň 5 kôl, dobre? 6. A pohoda. Neviem, akým štýlom to chceme dať, ale musíme to dať. Na minu je vypo. Smoknem to. Je tam vypo. Stejně tě trefí, co? On je. Jeden je tady vlevo. Tento retardovaný pojebanec. Čo on je vpravo, nie vľavo. Odsvízol. Piesku bol jeden. Ty kokot. Tu normálne nikto nepozná strany. Ale jeden byl i vlevo, je betí, že jsem tam viděl.
Bude v baráku bude. Je mŕtvý. Poďte tam. Plente, v strede, plente, hlavu. Poďte ho rozjebať. Minus 2. To plente. Dynamit. Na modrej minus. Ešte v plente, není v plente stále? Je v plente, vy kokoti, kurva! Červená. Čo ti jebe? Toto mám v piči, ty kokot. Kraja mojí, ty kokot. Pravím, že je na červenej. Tu sa nebude počúvať nič. Ja poviem, že je v plente a traja moji tam boli a nič. Šel, protože tady RS trval jak skurvená hyena. On to povedal až potom, jak som dohúkal. Ja som to povedal 5-krát. Pekne, Žolo, pekne. Ja ti držím CT, ideš to pozrieť? Držím CT. CT. Je tam? Mali eko či gany? Eko. Je na CT, počujem ho. Ty kokot! Čo ti to jebe? Labučky. Ja som zrovna switchol na flash, ty kokot, či na smoke. Golej. Nemůžem baráku. Only one on A maybe. Majú zbrane, no. Teraz už hej. Obidvaja tam boli ináč na bečku. No tak dobré informácie skôr je také, vieš. Ale Rez to nepovie, proste. Drž piču! Nevidel, že sa mi stalo, ty kokot skurvený. Ležel si splash, či čo si... Nie, išiel som smoke CT, počkaj som na... Červená. Pekne. One shot. Zase si tam skočil. Rozumiem to, myš ti hovorím. Jak toto prehráme, vypínam stream, idem do piči si zjať herak, ti hovorím. Zavolám Grinčovi, či nejaký nemá. Ešte tam nie sú obaja, ne? Ešte jeden, na... Kokot, to je normálne... To dá, rolo. Ten to asi nemá. Ten to asi nedá, no. Čo ti jebe? Pekne, no. Že dostal dobrou vypínač. Čo ti jebám, ale nervy, ty kote skurvené CS-ko, či ja vás zajebem. To je dedina skurvená, tam kravice. Že nebuď nervózny, však pohodička, hráme, nie? Kľud. Majú dva. Je na... Dal hity. Čo to za Prečo smeješ, ty slabý kokot? Drž piču, fakt si to, jeb na to. Dobre, tak sme nezabili ani jedného, dobre, s nákupom. Dostal hity. Neblokuj ma hlavne. Na balkóne je náč. Balkón hore. Koľko som ujebal? Já vyvenu ten smoke na ten balkón. Že je furt na balkónu. No jo. Neviem, proste bol tam pravo. Bacha, ide za tebou je. V oblúku. Pomož! Bože! 45 v dvoch, ty kokot! Ja to je rolo, aha, som zabudol. Je to plete sa mi to. Nice. Bože môj, ty kokot. Musíš Dejte report rolovi. Čo ti jebe? Ten rolo ako ja ti hovorím, že... Posledné kolo, teda predposledné. Ja, nech chyba 50 by som ti hodil. Hoďte mu niekto. Drop Ja ti niekej. môžem na... Hoď Fizovi. Rex to napíš do chatu, Cici dáme pravdu, ja som měl 32, kápo. Si pleb, takže bod ťa ojebáva, kápo, keby si sap, tak to je real, bro. Normálně, to jsou normálně... Na modrej zomrel. Tady normálně hledám. Aj na balkóne asi. Nápadl, co mi dal. Kde je? Len ja neviem, či na balkóne. 35 dostal. Má Takže- tam balkóny, I think. Nie, že nie v piesku už. Plente, musí sa čupnúť, retardovaný už. Pičus! Pojebaný, skurvený. Ale rolo, kurva. V plente je proste. A rolo mohl zabít. ROLO! MORON! Kurva! Počúvaj, zas tento brútocký kokot pojebaný. Poďme do úrotok, daj kúsok. Poďme mu najebať. Hovno. Jeden modrá. Pekne, kurva! Pogchamp, boys! Chlapci, bude M-ku, dobre? UMPčko. UMPčko, to je cesta. Poď Bčko teraz podľa mňa. Ide do prekopy, jebem pred celú prekopu. Prejdu Eko na A cez dom teraz. Myslíš? Budú rašovať toto. Budú cez dom.
Žolo, nechod tam, prosím ťa, jeb na to. Dal som ti hlavu, Žolo. Žolo, dal som ti hlavu a zomrel som! Na bečku ešte na blízku. Jeden je podles. Piče, minus 50. Dúfam, že prehráme toto kolo, to by bola jeba. Je zase jak pič. Žolo, prečo tam musel vybehovať? Ja som dal troch, ty si dal tam mne hlavu. To je No. všetko. No, Však ja to buď rád, ty kokot. to som rád. Že si ma- Pekne, no. 40 HP. Obidvaja majú. Za trikou má. Aj. Ono je ako, ja neviem, čo to je za retard. Dolaného idiota, počúvaj, on má naopak sluchátka, alebo mu jebe. On si mutol hru a nie, ono je. Váňa sa poďte, jeden má minus 60, ja neviem komu zdal rez hlavu. Drž hubu! Drž hubu, drž hubu, drž hubu! 44 v dvoch, choď do piče, 44 v dvoch. Dal si niekomu hlavu? Nedal som nikomu hlavu. Jaj. Dobre. Á, bože môj, ja nemôžem nikoho zabiť, lebo mám nervy, chápeš, mňa normálne trase vnútri, aby som chcel sa zbiť s niekým, alebo ja neviem, ty kokot. Do piče. Keby môžem niečo rozjebať, ty kokot, mne by to najviac pomohlo. Najviac. Dáme väžu, Žolo? Rolo mne ešte Dupni sa tu, šupni tu a budeme tu. A stoj, no, postav sa. A čakaj, postav sa. Dobre, čakaj. Čo, tebe to IKčko, ako dívaj sa. Mám flash. Dobre. Flešem to. idú na B. Minus 87. Pekle. Nechodzem, nesajú to. Dáme s výpom, to bejde ako to. Banana, pančec. Proste 81 v jednom a on to ty kokot prežije. Pekne si to, poď. Brokovnice sú naše. Ti hovorím, brokovnica, easy win. Mali sme to skôr kupovať, kurva. Pekne. Kde je? Je tam. On mi jebol hlavu, ty kokot. Oni sú strašne ten Tom Shen. Vieš, aký to čo mi ako zajebal, akú prašinu, ty kokot. Na 10. Pozor, pozor! Čo kurva? Čo on tu už je, ty kokot? Ti hovorím, že pozor. Počkaj, flešem to. Dobrý flash. Piesku není chalani. Červená. No jasne. Keby som ho nemyslel, tak to máme. Jo, vidú z veľkej za 13 mesiacov sub starý, vítam ťa späť, veľké díkápo. Inferno ma bavilo. Inferno bolo po piči. Uvidíme, čo bude ďalšia mapa. Dobre, teraz musíme dve po sebe vyhrať, chalani, dobre? Dve hry po sebe musíme vyhrať. 2400 máme po ráno. Čo máme? Nič, nič. Čo chceš? Chlapci, tak ako... Trvá mi to trošku dlhšie. Preto dnes som cvičil nohy, vieš? A krče mám jak kokot a normálne som bol na vecku. Štím, ty kokos nie. Ale len tak, že vyskúšam napnúť pravú nohu, že či mám svalovicu, vieš. A normálne mi krč strelila, normálne od stehien cez zadok, cez chrbticu, počkaj, skoro ma odjebalo, normálne ošťal som dosku, tak som to musel umývať, ty kokot. Dávam hľadať, ty kokot. Jebol som ho? No. Nie. Čo tu stojíš jak kokot, žovo? Hore je, hore je! Čo ti by nás dal troch granátov? To ako jak... Za vozíkom, za vozíkom. Plant. Plant. Ten jak strieľa. Your mic is shitty, man. Oh, sorry. One is staying HP. Yeah. One quad. Odbíhate. Lebo mi musí z prvej streliť hlavu. A jeden aj druhý ste museli zhuknúť, ty kokot. Aký jeden aj druhý? Čak, aj on mi v hre kričal, ty kokot. A ty si hneď do toho zhúkol. Takže prvé kolo sme prehrali, dobrá práca, chlapci. Som šéf. Predbežo si. Predbež!
raz sme tam boli, zajebal ma prvého. Ani nemám nervy. Ten má pekný desert. Nedám ťa na bečku. Tak asi nie, no. Bez pisu! Kde bol? V šachte už, že? V šachtovej. Zabijajú sa. Žolo? On je v šachtovej, chalani, v šachtovej. Za bedničku. Pekne. Flešem pred B. Ešte jeden tam je. Žolíček. Ešte jeden je 100% před B. Halo? I told you. Ešte stále ti môže zbe. Aha. Wow, lol. To bolo. To, ja neviem, jak si zapalený. Uhoře. Ostávam na. Nie. Zamrzlo mi CS-ko, ty kokot! To čo? Jak mi mohol vidieť? Bolo to vidieť? Jak seká, jak robot. Kokot, bolo to vidieť, čo nás stalo? Mne zamrzlo kurva CS-ko. Mne zamrzlo CS-ko, keď som ho mohol on vyskočil, ja som ho mohol zajebať a mne zamrzlo CS-ko, predstav si. Pohoda, no. Čo ti jebe, ja mám smolu. Prosím, skam ty skurvený kokot pojebaný! Tu coming main. Ty kokot. Keď som to nemusel už ťahať, no. Ty kokot, ale jaký tryhard. Going back. Pekne žolo, boj. Go shot B, bro. Na buste. He's going B? I don't know. AK on me. Kde mám žuvačku, kurva? Ja som hodil do postele žuvačku asi. White box AK, man. Počkej, až sa ti zalepí do vlasu, ty kokot. No, hej. Moc smiešný, ty skurvený kokot. Pardubický Počúvaj, tak on má... mýtus. Odcvik. Na bečku sú. Ale on má CS! Už nemáš ty. Však 5250 som mal. Prosím! dostal. Nikdy, dobre? Nikdy sa to nebudeme baviť. Nikdy. Asi k tomu musím sednúť. Ja som mohol zabiť do chleba na 4. Ale proste... Ani som jedného nič nedal, netrafil žolo. Lebo som pošiel do smoku a zrazu som ho nevidel. Jaj. Toto je naše kolo, či? Čo to dáme ten čupí na šorte? Ja sa dívam asi na to na plán. Však poj. Dobrá. Poďme. Ešte zavedáme. Ešte jeden. Dobre, Wow. Proste príde po... Proste niekedy dáš tie fragy úplne jak nič, ale niekedy máš nervy ako kur ani dáš ani skurvu vyjebanú, rozumieš? Tak teraz mi ho drop. Tu máš kalach. Nechceš Ja kala? som dal Á, minus jebem. 40 a minus 85. Je tam. On je tu právo, prosím. Tak. Máš mi dať teraz hlavu. Napravo, ne? He's rotating to A. Ale dobre. To je posledný. On strelí do krabice a prejebejú presne do tej prašiny skurvenej, aby som nemal zbraň ďalšie kolo. Gratulujem. Zoomuje v tom maine, tuším. Bimen. 250. Benz! Benz! Dobrá vec. Allahu Akbar! Chcete? A dva sú na sajtu. Ale skurvenic, skurva! To je vedľa mňa. Dobre. Behind the side one, Starline. Mne pomohol ten retardovaný kokot. Forklift, love HP. Počujeme, žolík ten... Prijavte, máte. Schovajte sa. Help. Dvaja sú tam. Ešte jeden. Možno aj v plente už. Ty si totálny kokot, ale! Ešte jeden! Tak bol už v plente? Však ale si kokot, na čo? Kurva, si mŕtvý, tak drž piču. Či to jebe, aby som mu dal hlavu jak kokot.
Však keď nedáko pičovine povieš, že ešte jeden tykov, tak až asi si ho videl alebo niečo. A ty povieš možno, kokot. Jak Grinch. Proste Grinch. To Blute ešte povedal, Grinch to už ako... 10BK op. Náč. Can you boost me? No. Šorban. Palil. I tried to open Na mid. bečku. One is short. You have flash? No. Dobre, ten je mŕtvy. To bol on. Mlnáč. Ešte Vipo bolo Plantina. Jo, je tam Toxin. furt vypo. Choď do piče tam, ja už choď. Do piče! City car. choď. Kurva. He's 2 SP. No. Okay. Dobre, proste 5,90, ty kokot. Máš ho v Z-ku, jeden je v Z-ku. Pekne, no. To mi dát stíklen. Zajebte do, dobre, ide zo Z-ka, mám 5,90, pozor. Go away. Dead door. Ten box. Ty našiel už Plantiako? Žolo. Guys. Kúres. Žolo, hoď mi. A mne. Nepočujem vás, mám... Hoď mi žolo. Hoď mi žolo. Jeb na resta, hoď mi. Do mne hodil. Ja som hodil druhú tiež. Ja som zobral podľa mňa, tá čo letela od žoldíka som zobral podľa mňa ja. Hej, ja mám žoldíkové, ja som ju zobral. Smizo. To je jedno, fakt nehodí bajo. Ja viem, ale si predstav, že by som ti ju zobral, ty kokot. Do smoku. Bože môj. I mean vent. Mali by mať oni je. Watch out, it's squeaky orange. Čo? Dobre, Main. One is main. vybehli proste mid normálne do chrbáta, mám ho zarezať nožom ten skurvený kokot. Všetci sú za vami, chalani, dvaja sú za vami už, Choď ako... do piče, vy ste retardovaní kokoti už fakt. Bajo, ale ako je takzvaný rozdávač. Echo frag. Aha, tam One je is Vipo, hej. short with AWP is watching. Go B. Svizo po to dávame. Neviem, chcel som zabiť. Bajo, to sú haxi, Za toto. tebou. Verím Bajovi, že to dáš, jo. Je dobré jako. Nie. Je to v rohu. Ešte, že ťa máme. 13-10, chlapci. Berem kaláš a Esvin. Tak toto nie. Kde je Svizo ďalší? Pekne Svizo, kurva. Svizo je čistič do piče. Svizo je kurva čistič. To je ono. To je kurva ono, boys. Neotváram žiadnu medičku. Už máš dobrú náladu, nech sme... Miráš, dobre. Aspoň tak. Hneď mám lepšiu náladu, jak sme vyhrali. Chápeš? Už... Počkaj, teraz môžeš vlastne, že vlastne ešte prehráme, že? Ale bez CDčka, takže pohoda. Chat, máme to. Jedna prehra dneska, dve výhry, dívajte sa na to. 100%, bra. 100%, bra. A Domco, veľké dík za... Píči zas. Ty Marek? Ideme na to? Pome. Pajo, ideš mít chodiť, či ideš? Nie. A pauza. Oni dali heň... Kokot! Oni presne vedia, čo mi majú robiť, aby som mal nervy. Čo ti jebe? Počúvaj, henty dva mali zomrieť, jeden je v markete už asi. Jeden market, druhý za plentom. Default. Zľavo. Aha, Čo robí tento? Čo robí? Ticho. Super skill. To kto je? Neviem, ten je Ticho, mimo. prosím. Tebe zajebalo? To kto je? Hráme oficiálne s nejakým silverom Má chlapci, no. 2800 hodín ten borec. Čo ti jebe, tak ten je vybavený, chlapci. Tak tento je na hríboch, to ti hovorím. Tento je oficiálne na hríboch a to ti hovorím, že on normálne beha po dome s myšou a s klávesnicou. On nevidí obraz na 100%.
To prečo to... On hraje easy, ty kokot, a hledá normálne věci do píče. Lutuje nám. A tam máš zbraň, ty kokot, beriu. Ty kokot, no. Čo ti jebe? Čo ti A jeden zajebalo? došiel, aha. Aha. Je tu, našiel to. Čo je pre nás nejaké klap, jak sa na to, že je tu? Rainbow Gun. Fúha, dobre, no. Jeden HP mu nechám, vy ste váni. On si... Hitli, vy kokoti. Teče mi z očí, ty kokot. To se moc normálně nehraje teda. Peklo vybehol. Šmakrou ze zemi. No nehraje normálně. Do piče, nekam ísť, kurva! Všade sú. Normálne z každej strany, ty kokot. Pekne, no. Super kliknite ho hneď do piče, išiel do piče, čo sa sprlo? Dobrý flash. On už to livnul. Livol to? To je dobré, no. Dobrý bol, nie? To bol taký... Počúvaj ma, bot Allen, okej, takže... Počkaj, nemôžeme prehrať. Lebo ti hovorím, tam ide do piče odtiaľto. Ja už minus. Nejaký smoke Je na nebylových, halani. Thermal smoke. Vente náčku. A schody. A na midu je. Ako jebe ti. To čo sa stalo? Peklo a schody. Toto mi jebne tento hard, skurvený pojebaný. Danka. Podere, tá istá situácia. Ale do piče, ja som mu dal zbrokovnici na 40 nábojov do chrbáta, chápeš? Kurva! Videl, no. A jo, Dufy, kápo, dík, vydám ja to, dík za prosriebu, starý. Dobre, 4-2 prehrávame, chalani, dobre? Lebo musíme dostať super skillera, čo má 3000 hodín a normálne hral na šípkach ten kokot. Čo kúpili ste? Máš kúpiť famáci, no. Keď už Žolo kúpil výpo. Aha, Žolo. Tak Žolo rozhoduje, čo sa bude hrať. Poď Žolo. Na midu. Niečo je pekle, chalani. Skúsim mu zapáliť. Niečo baraku, Žolo. Lezu. Marek. Zober bota. Beru. Som rád! Som dobrý, jak kokot! Daj mi toho bota. Ješ on je napravo, vieš. Poď mi do piče už, kurva. Rozjebem tu klavesi. Rozjebujú. Kurvený. Ideme. Odles. 2. Tam ide. Tam ide. Už je konektory. Dvaja boli vedome. Dobrá. Viděl to? Aha. Nie. A tebe nezabije, Žolo. To je v píči. Market. Ale... Mareček. Čo mám napísať? Ale on sa normálne bude kúkať do toho konektora, ty kokot. Ja mám nervy, chalani, berem znovu výpo, dobre? A idem tentokrát na Bčko s tým výpom. Išiel som A, neišli A, idem B, išli A, idem B teraz, ak tam zás nepôjdu, tak je to v totálnej piči skurvenej. Vieš, že choď si zoomnúť z bieleho auta dom, on tam chodí, lebo... Ale nehač tam žiadny grant, hej? A on ti tam príde, prosím, do krosu. Náčku, flashe nejaké. Ten mid se nebude nikoho. Minus peklo. Na midu. Zas. Bot tam běží. To je súboj. Proste hard. Hard je hard, ty kokot. Však ale čo z toho, že keby ten taký kokot ide k zubárke, tak mu normálne naučuje 7000 €, čo má rozjebané zuby z píka alebo z niečoho, idiot. Jo, pajka 2 €, ty ako to triko nebudeš nosiť? Je to fakt nice matroš, jak brok... Nemám ho, kápo. Daj mi pokoj. Nemám ho, ani mi to nehovor, kurva, ani mi ho nehovor.
Ešte mi proste neprošlo. Ak prehráme, tak by sme si mali dať obleky a žolík a ty on Ak prehráme, tak ti hovorím, že tú whisky otváram dneska. A vypínam stream, že sa odjeba sám. Short. Skáčou, teda mi to. Konektor, no vlastne. Pekný rest. Ešte idem do toho. Pekný. Kurva, rest. A short. Utekaj B. Pekný je žolo. Je na shorte, go. Jungle jeden. Svizo, jeden je short, 100%. Jeden je jungle. Dostali ty. Pôjde vám kuchyňu ten druhý. 20 má v kuchyni. Si za 20. Už je na plente. A myslíš, že jsi modrej, Pajo? No jasné. Marek má proste frajerku na profilovke, chápeš? Tam na mieť, chápeš? Mral, ty ťa stestovaný. Eko, príjemné. To je v píči, veď poďme nákupy, veď to už nedáme. Prečo to dávaš? Beky a Bčko. Real faraón? Zásčet? To vás prejde časom. Dobre. To by ste kúpili fakt ako? Ja vás zajebím. Aha, to si ho tam Kde si dal? Burstom som mu najebal. Ale kde je? Mám jeho zbraň, ja ty kokot skurvený. A ťaha. Toto, apartmán, či jak sa volá. Minus na B. Na B minus? Co ideme, Bčko Jeden alebo na Ačko? schodech, jeden na schodech. Poďme B. Pod palácem. Poď B, zober tu bomba, poď B. Bčko je čistý, iba short môže byť. Poďme tam. Hej, short môže byť, ale Go! Ty si debail? Markete sa, za kým by sa dal? Do chrbata by si jebol. Ty ňu Ale pozeráš, short, ale hej? short môže byť. Ja ho jebnem na šorte. Pozeráš Je tu. sa, hej? Je tu na šorte. Tak a čo mám robiť? Jedného tam Ja ho zabijem. A toho bota z vysoty, čo si nezobral? Ja ho berem. Lebo vy ste retardovaní. Už sme tam dávno mali bytý kokot. Ček. CT jeden bežal. Plantujem. Čekaj, ja som čekal. 30 smokujem CT, môžete smokujem? Na blízko, pri pekle, no. Mám bota. Sedím palác. Ako jebe mu ty kokot už? Jeho smoke nezajíma ty kokot, on normálne proste bude, no jasné. Troch nás zajebal. Choďte do piči, Štyroch, vole, dobre. a vy ste fakt retardovaní. Štyroch nás zabili z hento pičovinou. Kto tak to dať? Kurva! Sekám jak kokot. Nesekáš. Zabij ho, na blízko máš napravo, no zoom, šup. Lepšie hráš ako keď sa nezabí. No, nevravím. Aha. CT. Možno dozad, ten je už Bude v niekde konektore zbečka, podľa bude mňa, za- v konektore alebo short. Pod tebou. Ok, trafíš, ako laguješ. Tamhle zabije do toho, no co to je. Nevedíš si sa, skoro si to mal. Je 20, 90. Pri pekle, no. Má minus 50, dal som mu hit stigla. Na schodech. Proste, ja neviem, oni sú na čas, počúvaj normálne, ty ti hovorím, že na krok presne mi tam najebal to hečko. Potom mám, ne? A chodím do piče, tam. Pekne Svízo. Dostal 3. To asi, no, tak to neviem, či dostal 3. Čet, môžeme nezaviť odšot. Čet, prosím vás. Vieš, Jalo, že som sa kúkal na to, no. Svízo. Tu je normálne klamár, jak kokot. Ja nič nepočujem, vy tu húkate. Ty hráš za babu, to je. Pozadu. Emil kokot, retardovaný. Že dostal 3, ty mňa odjebe. Dostal 63. Mám frajera, hej, tvojho tatka. No, to ako neviem, to ako si mu dával, ale tak ako kato, ty kokot. To bola akože taká halus, kámo. Bro.
Ty koko, ja mám nervy, ja to CSko... Prečo? Dajte ešte raz, dva. Presne to nedáme, kámo, lebo to by sa malo stať, že sa zastrelím, ty kokot. Stanley dík za 11 mesiacov, kámo, takmer rok. Ešte raz, dva, čo nemôžeme byť ďalšie CSko, to ako vôbec. Plebi, čo robíte? Ukáž, odčot. Proste, ja neviem, oni sú na čas, počúvaj, normálne, ty ti hovorím, že na krok presne mi tam najebal to hečko. Potom mám, ne? Tak, chodí do piče, tam. Pekne svízo. Dostal 3. To asi, no, neviem, či dostal 3. Ja mu musím poslať. Svízo! Do piče, ako... Tu máš nočo, no? A daj si to na 17 sekundu. Na krok presne mi tam najebal to hečko. Potom mám, ne? Tak, chodí do piče, tam. Pekne svízo. Dostal 3. Asi, no, tak to neviem, či dostal 3. No. Takmer 3 ty dostal, že? Svízo. Dostal Ečko ešte predtým. Jako, však predtým som dostal ešte Ečko. Říkám, že měl minus 64. Ja to ešte predtým, takže si myslel, takže si mu dal 6 nábojov, hej? Si skurvený. Proste mi to tam ukázalo, ty kokos, že mám 60. To asi neukázalo, no. To asi neukázalo, kápo. Fuck what you heard! What you hearing? What you hearing? It's what you hearing. What you hearing? Listen. Next, don't give it to ya. Fuck, wait for you to get it on your own.